sama o koho oprieť. Človeku je vtedy dobré, keď sa má o koho oprieť. Človeku je Nie, dobre. Tak ktorú chceme? Opri sa o mňa, bude ti dobre, sleduje krásny a nebo modré. Opri sa o mňa, zabudneš na to, že občas býva na cestách vlakov. Človeku je vtedy dobre, keď sa má o koho oprieť. Človeku je vtedy dobre, rád spievam, ale čo ja viem, či teraz je to kvalitné? Viem, že inokedy nie, len teraz, keď sa opieš, tak máš taký ten pocit sebavedomia, že teraz to zvládam. Tak poď. To tá helpa, to tá helpa, to je pekné mesto. Na tej helpe, a v tej helpe, mám to je zdu. No ja to milujem. No je to také špecifické, taký čas na obi. Lebo s kamarátom sme mali také obdobie raz, že sme si povedali, že my nebudeme stlačať gombíky a budeme čakať, kým ho niekto stlačí. Takže sme raz stali 10 minút vo videu. Jeden típek, že si zobral zo pár fľašiek, dal si stoličku a každý, kto si išiel výťahom, tak si s ním musel vypiť. Dáme si hneď túto, na tebo. Nestráži ma, jak nie som pod cestný púšti. Z úloh presilných nezložím skúšky. Priateľo, každú noc môj telefon trápi. Na tričku nosím druhový nápny. Neviem byť sám, neviem byť sám, sám. V meste lásky, kde ste, neviem byť sám. Výbarnica pilo málo, dal som si tri piva. Noci sa mi pilo málo, že sa s tebou snívam. Prečo si mi utekla? Prečo sa mi skrýváš? Stále sa mi miluje, že sa s tebou snívam. Prečo si ma uriekla? Noci sa odkrývam. Stále sa mi miluje, že sa s tebou snívam. Nechcete ich znať nejaké poschodie, keď ste nastúpili do videu? Netreba.